Vítajte v politickej arene. Minister zahraničných vecí a európskych záležitostí nominant strany Smer Juraj Blanár zastupoval Slovenskú republiku na samite NATO v Bruseli. Šéf slovenskej diplomacie na okraj rady rokoval so svojím ukrajinským náprotivkom Dmitrom Kulebom. Kým Blanár na oficiálnej facebookovej stránke Ministerstva zahraničných vecí a európskych záležitostí jednu informáciu nezverejnil. Jeho ukrajinský náprotivok Kubela bol na svojom Twitteri o niečo otvorenejší a povedal, že Blanár ho uistil, že Opravárenské centrum pre ukrajinskú vojenskú techniku na Slovensku bude ďalej fungovať bez akýchkoľvek komplikácií. Minister Blanár ďalej potvrdil, že Slovensko bude naďalej pokračovať v humanitárnej pomoci Ukrajine. Ďalej uviedol, že Slovensko podporuje zvrchovanosť a územnú celistvosť Ukrajiny v medzinárodne uznaných hraniciach. Podľa slov Blanára, akákoľvek násilná zmena vytvára medzinárodný precedens, ktorý je neakceptovateľný. Rekonštrukcia vojnou zničeného suseda predstavuje pre Slovensko a Ukrajinu veľkú príležitosť pre rozvoj a zintenzívnenie vzťahov. Na rokovaní Severoatlantickej rady vydal Blanár stanovisko, že Slovensko si bude naďalej plniť svoj záväzok a bude vynakladať na obranu 2% HDP. Pre viac politických konfrontácií dajte odber. Toto bola politická aréna